Pán Ježiš povedal, že pokiaľ nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva Božieho. A tak je to nádherné, keď my môžeme detinskou láskou, úprimne, a teraz aj vy, milí krstenci, tak ako Peter Apoštol píše vo svojom liste, prvý list Petrov, druhá kapitola, od prvého verša počnúc, zložiť všetko to zlé, každú zlosť, všetko to, čo ne, ne, neľúbi sa Bohu. A priam ako teraz zrodené nemluvňatka, buďte žiadostiví Božieho slova bez Aby ste týmto Božím slovom rástli. Viete, to Božie slovo proste je ako mlieko, duchovné mlieko. A vy keď, keď jete, keď sajete to Božie požehnanie, z toho, z toho, svetého písma, tak jednoducho proste aj to dieťatko, keď saje svoju matku, tak preglgne, proste prehltne čo, to, čo si nasalo. A aj vy tak čítajte Božie slovo, že keď niečo prečítate a porozumiete tomu, tak zaďakujte. Hneď povedzte, ďakujeme, pán Ježišu. Ďakujem, že som toto mohla pochopiť. Ďakujem, páne, že toto môžem, čo som teraz porozumela, môžem aplikovať do svojho života. To je to prehltnutie a potom ním rastieme. Tým, tým Božím slovom rastieme neslobodno opovrhovať Božím slovom. A teraz sme práve s niekým hovorili a hovoril som o tom, že žiadne kázanie, žiadne video, žiadne programy nenahradia to osobné obecenstvo, ktoré môžeš mať s pánom Ježišom cez čítanie Božieho slova a cez modlitbu. Lebo toto je vlastne to, že Peter hovorí, že ako... Práve teraz zrodené nemlúňatka, buďte žiadostiví Božieho slova bez olstí. A takže proste nielen krstencov, ale všetkých vás vyzývam k tomu, aby ste milovali Božie Slovo, čítali Božie Slovo a prehltávali. to znamená ďakovali Pánu Bohu za to, čo sme pochopili, čo, čo sa stalo našim vlastným a čo sme si pre seba tak vyťahli, vysali z tej milosti Božej. A potom tým budeme rásť. Ja som takto rástol od 15. rokov mojho života, keď som oddal svoj život pánu Ježišovi Kristovi a tak rástla moja viera, rástol môj vzťah k pánu Ježišovi a môžem vám povedať, že veľa, veľa požehnania to prinieslo do mojho života. Božie slovo je základ. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a tým slovom je Boh a to slovo bolo medzi nami, tak hovorí Ján Apoštol, a prišiel do svojho vlastného, jeho vlastní ho neprijali, ale všetci tí, ktorí ho prijali, to slovo, tak to slovo je Pán Ježiš, a všetci tí, ktorí ho prijali, tak dali im právo, aby sa stali deťmi Božími. A toto by som vám, milí krstenci, chcel zvestovať. Vy ste povolali pána Ježiša Krista do svojho života, proste prijali ste ho, dali ste mu priestor a dali ste preč toho, toho ducha nečistoty, hriechu, ducha náboženskosti, to ste, to ste všetko dali preč a prijali ste ako priam teraz znovu zrodené deti, teraz, že ste Božími deťmi a On vám dal právo Božích detí. Teraz, keď pôjdeme do vody, to je vlastne taká taký... Prvorade je to výzva pána Ježiša, že kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. To znamená, že vy vlastne, keď pôjdete teraz do vody, tak vy vyznávate, že Ježiš Kristus je vašim pánom. Ježiš Kristus je ten, ktorý vás vykúpil. Ježiš Kristus je ten, ktorý vstúpil do vášho života. Vy ste ho učinili pánom, kráľom i Bohom svojho života a vy ho vyznávate ako svojho pána a svojho osobného spasiteľa, osobného záchrancu. A dostanete spiatočne od drahého nebeského oca, tak ako Pán Ježiš dostal do svojho srdca, ty si moje milované dieťa, v ktorom sa mi zalúbilo. Pán Ježiš Kristus, keď bol v Jordáne, zaznel hlas z neba, že toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Aj vy dostávate práve toto, keď vy ste vyznali pána v tomto svetom krste pred ľuďmi, a pred Bohom, jeho anielmi, pred diablom, jeho démonami a pred do ľuďmi dobrými i zlými ste vyznali pána Ježiša, tak prichádza to svedectvo Božie do vášho srdca, že ste moje milované deti. Tak hovorí pán. Draho som za vás platil a ja som za vás nesol kríž. A ja chcem, aby ste aj vy tam boli, kde som ja. Tak hovorí pán Ježiš.